Jedným z najkrajších slovenských miest je nepochybne Bardejov, zapísaný do svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Kedysi malá osada s pôvodnými slovanskými obyvateľmi, dnes mesto, ktoré sa môže pochváliť bohatou históriou a vzácnymi pamiatkami. Mesto bolo vystavané v 14. storočí a v podstate tá zástavba prebiehala postupne. Ulica, ktorá sa nachádza po pravej strane za touto zástavbou domov, sa nazývala niekedy Starou ulicou. Predpoklad je, že to bola prvá ulica, ktorá bola v tomto priestore postavená. Následne bola postavená ulica za touto zástavbou domov a až potom v podstate vzniklo toto námestie. Námestie je obdĺžnikového charakteru, má 280x60 metrov a nachádza sa tu 46 stredovekých domov. Celé mesto bolo postavené v prevažne gotickom štýle. Poznačili ho tri požiare, z toho posledný bol v 19. storočí. Po ňom dostal Bardejov svoju súčasnú podobu. Na námestí sa nedá prehliadnuť najmä bazilika svätého Egídia. Severnú stranu námestia nám uzatvára táto bazilika, ktorá bola v roku 2000 pápežom Jánom Pavlom II. Vysvetená na baziliku Minor. Stojí na mieste pôvodného cisterciánskeho kláštora. Po odchode cisterciánov sa mesto na tomto mieste rozhodlo postaviť kostol. Prvý kostol bol drevený a následne sa potom postavil kostol kamenný, ktorý ale tiež vyzeral úplne ináč a bol oveľa menší. Pôvodný kostol bol postavený podľa prísnych stredovekých kritérií, to znamená, že bola prvá veža kostola, cez tú vežu sa vstupovalo do hlavnej lode a následne potom za tým nasledovala svätyňa. Po zemetrasení v 18. storočí bol kostol výrazne poškodený a ďalších 100 rokov nemal ani vežu. Pôvodný staviteľ, ktorý začal ten kostol stavať, niekde urobil nejakú technickú chybu a kostol sa mu začal v podstate rozchádzať. Takže postavili z prednej časti kaplnku a opornými múrami opreli hlavnú loď o túto kaplnku. Zo zadnej strany je hlavná loď opretá v podstate o mestské opevnenie. Aj zvony vo veži už boli nahradené novými. Pôvodné zvony sú vystavené pred bazilikou. Vidíme, že boli dva. Ten veľký sa nazýva Urban a malý sa nazýva Jan. Veľký váži 4000 kg a malý 2200. Jeden bol odliatý v Tarnove a druhý bol odliatý v Spišskej Novej Vsi. Úplne symbolicky tie zvony v 89., keď bola revolúcia, praskli a tak v 90. rokoch dalo odliať mesto nové zvony, ktoré potom osádzali cez tie malé gotické okienka, ktoré sa nachádzajú na veži. Jediný pôvodný zvon na kostole je umiestnený v malej plechovej vežičke a zvoní už iba ako umieráčik. Dvere, ktoré sa nachádzajú za zvonmi, boli vytesané dodatočne pre mestského kata, ktorý v tom období nemohol vstupovať do baziliky hlavným vchodom. Nechýba ani katová lavica, navrhnutá tak, aby ho ľudia zvnútra nevideli. Pôvodne sa v meste nachádzalo až 23 bášt. Každá z nich bola pomenovaná podľa niektorého z cechov. Mali odlišný tvar a každá svoj vlastný názov. V letnej záhrade tohto historického meštianského domu nájdeme rôzne artefakty. Kamenné plastiky z radnice, časti portálov, ale aj unikátne kovové dielo, ktoré bolo kedysi umiestnené na Zborovskom hrade. Ďalší artefakt, ktorý sa tu nachádza, sú kamenné miery, ktoré boli umiestnené pôvodne na radnici. Dnes tiež sú tam, ale tie, ktoré sa tam nachádzajú dnes, tak tam boli umiestnené v roku 1510. Tieto pôvodné, ktoré zrejme pri nejakom mestskom požiari takisto boli poškodené, sú umiestnené tu. Máme dve tieto miery. Jedna je na strukoviny, druhá je na obilie. Fungovalo to tak, že akýkoľvek mešťan chcel prísť niečo predávať do Bardejova, nemohol si so sebou priniesť žiadne svoje miery, platili tie, ktoré sme mali my umiestnené na radnici. Nedaleko od námestia sa nachádza ďalšia zo zaujímavých atrakcií, o ktorú sa postaral zanietený fanúšik skupiny Beatles. Ulica, na ktorej stojí jeho dom, pomaľovaný úryvkami textov z Beatlesackých piesní, už dnes nesie názov Ulička Johna Lennona na počesť legendárneho hudobníka. Hneď vedľa neho vytvoril aj parčík Beatles, kde nájdeme kamene označené menami členov skupiny a názvami ich albumov.
Komplex budov židovského suburbia v Bardejove patrí k najvýznamnejším lokalitám židovského kultúrneho dedičstva nielen v meste, ale aj na celom Slovensku. Keďže Židia mali po stáročia zakázané obývať kráľovské mestá, medzi ktoré patril aj Bardejov, suburbium ležalo až za jeho hradbami. Najstaršou stavbou tohto areálu je 9-klembová synagóga z roku 1836, jedna z dvoch zachovaných synagóg tohto typu na Slovensku. Okrem synagógy sa tu nachádzala ešte menšia modlitebňa, židovská škola, vzácne rituálne kúpele mikve a hospodárska časť. V Bardejove sú okrem atrakcií pre turistov vytvorené aj skvelé podmienky na ubytovanie a voľný čas. Približne 10 kilometrov od Bardejova stojí v obci Hervartov 500 rokov starý drevený kostolík, postavený bez jediného klinca. Od roku 2008 je zapísaný do zoznamu svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Vnútri sa nachádza hlavná loď a babinec, časť určená len a len pre ženy. Hlavný oltár pôvodný už sa tu nenachádza. Ten, ktorý tu je, je privezený. Zaujímavý je nielen kostolík, ale aj jeho okolie. Okolí kostolíka sa nachádzajú vzácne lipy, staré približne tak, ako je ten kostolík. No a na okolo celého toho areálu sa nachádzajú sypance, ktoré sú namaľované na modro a slúžili na uskladnenie obilia, zeleniny, ovocia. No a nachádzajú sa tu aj unikátne dedinské sedliacké domy.